Ja som s Vasilom Bilakom nikdy osobne nemal konfrontáciu. Mňa on do basy nezavrel, necítim k nemu najmenšiu osobnú nenávisť. Ale jeho postava je jedným z dôvodov, prečo sa po novembri u nás zahniezdil oprávnene pocit, že niečo tu nie je v poriadku. Predsa on tú vilu dostal protiprávne. On vysťahoval inú rodinu pod zámienkou, že tam bude materská škôlka. Ja viem, že sa to odohralo pred mnohými rokmi. Aj jeho pozývací list sa odohral pred mnohými rokmi. Ale o tom pozývacom liste platí, že zločiny, ktoré sú proti ľudskosti, to je rozhodnutie európskeho právneho pohľadu na svet, sa nepremlčujú. Je chyba, že sa nám smeje generál Eštebe, ktorý má super dôchodok, lebo viete, generáli majú výslužné, generáli majú super peniaze. Ja som teraz prijal v primaciálnom paláci a bolo mi to veľkou cťou delegáciu politických väzňov, tí ľudia živoria. Pochopiteľne aj ich deti, pretože ten zásah byť politický väzeň, ten vždy strelil celú rodinu, nie iba toho jedného. Čiže pochopiteľne, že tí ľudia majú pocit obrovskej historickej nespravodlivosti. Áno, slovo spravodlivosť tam začínalo a potom sa prenáša až podnes do tej laxného vzťahu celého súdnictva k tomu záväzku, ktorý má. Ja si myslím, že jedna z tých politických reforiem bude musieť nakoniec skončiť tak, že bude do určitej štruktúry súdy budú mať priamo volených reprezentantov, pretože tak to bolo kedysi v spoločnostiach, kým boli nezrelé, museli sa dohodnúť, kto ich bude súdiť. Zo starého zákona vieme, že Šalamún priamo vykonával ten súd, ale z toho aj vieme, že súdiť svoj národ, svoju spoločnosť, to je ten najvyšší kráľovský post a žiadna spoločnosť sebe jednoduchšia, za Šalamúna už sme nemali ešte ani ministerstvo práce a sociálnych vecí, ale súdca, to je ten najsvätejší inštitút každej spoločnosti. Ak tento mechanizmus, že nám politické elity formujú sudcov a tí sudcovia sú schopní celé roky nerozhodnúť a sú neodvolateľní a nemajú vlastne pocit žiadnej spätnej väzby a kontroly. Ak tento zlyháva, tak naozaj po tých 24 rokoch je dávno na mieste hovoriť, že tie zlyhávajúce systémy jednoducho treba nahradiť. Treba nahradiť aj zlé zákony o voľbách, aj zlé zákony o politických stranách, ktoré veľmi radi reformujú nás ostatných, ale oni sami ešte žiadnu reformu nemali. A je tam tiež na mieste o čom hovoriť. Čiže vaša otázka o spravodlivosti je samozrejme tak široká, že každý si ju môžeme pozrieť zo svojho zorného uhla, ale ja som pripomenul dva tie zorné uhly. Existuje čosi ako elementárny pocit spravodlivosti v spoločnosti. My potrebujeme veriť napríklad v to, že úspešní ľudia dosiahli svoj úspech čestne. Nemôžeme svoje deti vychovávať úspešne a kvalitne. Ja mám dvoch synov, tak viem, o čom hovorím. Ak sú demoralizovaní obrazom, že darmo sa bude namáhať, darmo bude študovať, bohatí budú gaunery a slušní ľudia vypadnú z politiky, vypadnú z biznisu, táto spoločnosť pre nich nemá miesto. Spravodlivosť je veľmi citlivá na osobnostiach a personálnom obsadení. Nie je to možné oddelovať. Tak, ako je politika spätá s osobnostiami, ktoré ju reprezentujú, tak o to viac spravodlivosť je spätá s osobnostiami, ktoré ju reprezentujú. Preto okrem toho, že tie inštitúcie máme vytvorené, tak závisí spravodlivosť od konkrétnych osobností, ktoré ju majú praktizovať a realizovať. Tu vidím ten základný a zásadný problém a preto viem, prečo som v istých momentoch dávala doslova hlavu na klad, pretože nie je možná zmena inštitúcie tohto typu, pokiaľ ju spravujú nedôveryhodné osobnosti. Ďakujem veľmi pekne za vašu dôveru. Vedzte, že si ju vážim a nie je to prázdne slovo.
každým dňom som bojovníčka a budem bojovníčka. Len už chcem bojovať s inými spolupracovníkmi a v inom šiku, aby to malo zmysel.